Keď prebiješ zbraň, video skončí. Fortnite challenge. Dobre, takže asi musím vyhrať hru bez toho, aby som prebil. Ide na vec. Lazy Lake. Pretože, prečo nie? Daj mi niečo normálne. Oh, je aspoň FAMAS. Ten má koľko nábojov? 20, ne? Oh, ale sem išlo hodne týpku. Tohle je hodne špatný. Ja nemusím vrať na náboj vlastne, lebo sú zbytočné. Nie! Oh shit! Kamo, nevidíš ma. Leave me alone, boy! Kamo, dobre, berem dve, už mám 80, či nie, 40. Kamo, moja matematika ide low normálne. Niečo užitočné, tak dobre, pištolku, zoberiem tiež, prečo nie. Dobre, straňme sa všetkých týpkov, to je naše moto. O, tam je niekto. Ukáž sa! Si nebojím, ja sa vás nebojím. Ja chcem dať aspoň jeden kill. Jeden jediný kill. O nie, kámo, čo tu robíš? Yes, máme kill a neprebíjali sme. Bereme tu taktikálku, fajne prebitá, je úžasne skvelé. Toto ide celkom docela hladko na to, že som si myslel, že to pôjde dosť drsne. Teraz za 30 sekúnd zabije nejaký čavo. Lebo viem, že rád všetko zakripujem. Ale top 28, jeden kill, bez prebitia, oh yeah, easy. No, našli sme si nový loot, uvidíme, či je prebitý. No, brokovnica tá je, dobre, MK, aj tá je. No, ja som na nákupoch. Holy shit. Nechaj ma na pokoji. 3 náboje, toto mi je k hovnu. Toto nič moc. Oh shit, kde si? Jusike! O, neskač tu, ty máš zakázané. NIE! Kámo, to je hajzel. Teraz to idem, prečo mám lagy? Lagy! Červené lagy! Nejakú zbraň potrebujeme. O, dobre, tu má 30 nábojov. O, lagy odišli, hurá! Oh yeah, hurá! Naozaj happy day! Oh, happy day! I got 60 ammo! So why not that there's people! Oh shit, oh dobre, ten dostal ten, oh nie, nechod na mňa harpunov, na mňa to neplatí, oh a ubral si, týpci, ukážte sa, tam je nejaký ujo, ja si zoberiem toto SMGčko, lebo to je troška prebité aspoň. Ojojoj. Nestrelajte, stialky, nepatrí sa to. Ideme na farmu. Starý Donald farmu mal. Hia, hia, ho. Avšak trávu pestoval. Hia, hia, ho. Chcem napríklad toto, to má 30 nábojov. Celkom v pohode. Oh no. Dobre, ideme salty, lebo salty. Vypite šildy, to je luxusné šampanské, šampaniero. O, tu niekto pri nás a ja som padol, lebo som idiot, imbecil. O, tam bol. Nie. Oh yeah, umrel si. Čo? Nie!